Symbol veselosti, zábavy, hodovania a pitia. Také boli fašiangy v minulosti a také sú v redukovanej podobe takmer vo všetkých regiónoch Slovenska i dnes. Fašiangové obdobie sa začína už v čase o troch kráľov a trvá do Popolcovej stredy. Fašiangové popoludnie sa už onedlho uskutoční aj v obci Dolná Súča pri Trenčíne. Krásnu, slnečnú a mrazivú januárovú sobotu prežili deti z hokejovej prípravky v Detve spolu s rodičmi na popradskom zimnom štadióne. Väčšina z nich poprvýkrát zažila atmosféru veľkého športového podujatia, atmosféru zápasu KHL, druhej najprestížnejšej hokejovej súťaže na svete. Nielen o fašiangoch a radostiach malých športovcov, ale aj o ďalších pozvánkach do jednotlivých regiónov Slovenska sa dočítate na portáli Živé Slovensko.